7. novembra uplynulo presne 30 rokov, čo na následky dopravnej nehody zomrel Alexander Dubček. Jednu z najväčších osobností našej histórie si v Uhrovci uctili položením vencov pred jeho rodným domom. Pokloniť sa pamiatke Alexandra Dubčeka prišli čelní predstavitelia Uhrovca, Bánoviec i obce Slavičín. Starostka Zuzana Máčeková vo svojom príhovore označila osobnosť roku 1968 za najznámejšieho Slováka vo svete. Osobne som sa s Aleksandrom Dubčekom nikdy nestretla. Keď došlo k jeho úmrtiu, som sa stala neskôr o pár rokov starostkou tejto obce a stretla som sa s mnohými významnými ľuďmi, ktorí práve boli osobní priatelia a spolupracovníci Aleksandra Dubček a tými začali sprítomňovať jeho život, dielo a aký bol vlastne Aleksandr Dubček. Alexandra Dubčeka nepreslávilo to, že s odstupom 106 rokov sa narodil v tom istom dome ako ľudovit Štúr, ale predovšetkým jeho pokus o komunizmus s ľudskou tvárou. Žiaľ, jeho reformné myšlienky zastavil v pád vojsk Varšavskej zmluvy do Československa. Od roku 1971 do decembra 1989 bol sledovaný štátnou bezpečnosťou ako nepriateľská osoba pod krycím menom SR. Do spoločenského života ho vrátila nežná revolúcia. Bol predsedom federálneho zromaždenia a počítalo sa s ním, že bude teda Slovenskej republiky prezident. Bohužiaľ, stalo sa na Vysočine, kde teda havaroval. Hodzoc smrti osobnosti našich dejín uplynuli už 30 ročia, uhrovčania sú neustále hrdí na to, že pochádza z ich obce. Jedenkrát som sa s ním na cintoríne teda mala možnosť sretnúť, popodával nám všetkým ruky. Bol vynimočný človek a spomíname si z úctov na ňo a modlíme sa za ňo. Na posledných oslavách Slovenského národného povstania, keď bol v Uhrovci, sme spolu s pánom Dubčekom išli dolu do Uhrovca, do domu, v ktorom bývali kedysi a sme sa dohodovali, že mu ho pripravíme vymalujeme a aby bol tak schopný obývania. V sme sa stretli a na druhý deň pondelok sa stala táto havária. Osobnosť Aleksandra Dubčeka zachovávajú v Uhrovci od jeho smrti. Spomienkovými podujatiami, výstavami, publikáciami, no predovšetkým zriadením pamätnej izby, v ktorej sa narodil pred 100 rokmi a 11 mesiacmi. Táto pamätná izba Aleksandra Dubčeka je jediným pamätníkom, bohužiaľ, u nás na Slovensku, ktorý je venovaný Aleksandrovi Dubčekovi, ale samozrejme existuje strašne veľa rôznych súvoch, búst, pamätníkov, ktoré sú nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Veľkosť Alexandra Dubčeka a potrebu uchovávať jeho činy v pamäti nášho národa si uvedomovala i primátorka Rudolfa Novotná. Práve ona si za zviditeľnenie jeho mena prevzala pamätnú plaketu obce Uhrovec. Mojím cieľom bolo jeho odkaz, jeho ľudskosť posunúť k mladým ľuďom. Všetky aktivity, ktoré som desiatky rokov realizovala, aby som zviditeľnila osobnosti z nášho uhrovca, smerovali práve k tomu, aby si mladí ľudia všimli, že aj v ťažkej dobe sa dá zachovať si svoju ľudskú tvár. Aleksandr Dubček nenosil dve tváre, čo bola jeho slabina a zároveň nekonečná výhoda. Jeho slova súhlasili so skutkami.